No, dostali sme napadlo. Pamätáš si naposledy na rodiaku, keď sa dá hrať počasie, ale keď si nemuseli dostať na prdel takto? Ešte neviem, ale oni hrali veľmi dobre a my sme čakali tú chybu, ktorá už neprišla a my sme ich nepochopili. A myslím si, že aj kopu šťastia sa pripojilo, že lopty o pásku všetky padli na našu stranu, ale kto si ide za tým, tak tomu sa šťastie nepochopilo. V prvom sete sme urobili dosť veľa chýb, aj som pozeral štatistiky bodov, Začiatok tam nám ušli 4 body, možno tie, a vtedy sa vyhralo na 20, takže možno, že tie 4 body hore, 4 body dole, a je to naopak a zápas bol úplne iný. Oni potom dostali krídla, keď potrebovali ten grozer, rozpravil každú loptu. To ťažko hrať. Bože, na všetko bolo aj dobre prihraté, dobre nahraté, ale v podstate bolo jasné lopty, sme viac dal a sami sme slúžali si tú pohodu, ktorú sme si mohli vytvoriť. Presne tak. Absolutne. A potom to bolo také trošku nervóznejšie z našej strany, každý chcel, to bolo jasné, že každý chcel, ale niekedy to chcenie vyústiť z takých krč, ktoré sme nakoniec neboli. Možno kľúčový moment v tom druhom sete a dostal sa 1-20, keď tam Milan Beck ten set nepoložil tú loptu, že on tam stačí dalo otočiť nie. Kľúčový, no. Stále to bolo o 3 body pre nich, a keď sme robili, tak je to o 2 body pre nich. Stále neviem, či bolo kľúčové. Ja si myslím, že kľúčové bol ten plus. Feri, čo ďalej? Šanca ešte není samozrejme strátená, máme 2 zápasy pred sebou. Ja som od začiatku nehovoril o žiadnych šancách, ja som chcel hrať dobrý úzorkov. Prvý zápas nevyšiel, tak druhý, ja si myslím, že my budeme hrať určite lepšie. Netvrdím, že vyhráme, to si nedovolím tvrdiť, ale určite to bude oveľa bojovnejšie, pretože my inak šancu nemáme.